Dobré ránko, bez filtrov, bez make-upu a priamo. A vždy priamo, vždy od srdca. Vieš, celá táto hra, ktorá sa volá život, je medzi srdcom a myslou. Srdce je vždy popredu. A myseľ sa snaží kreovať všetky možné scenária a filmové role, ktoré pozná. A tie, ktoré nepozná, tak tie klasifikuje ako danger, ako threat. Je to niečo ako, toto je nebezpečné, buď opatrný, opatrná. V skutočnosti sa každý bojí svojej vnútornej sily. Maj krásny deň.